Как Ako принять право выбора другого человека? Najmä, ak sa jedná o príbuzného. Poďme sa zamyslieť, čo nám bráni? Čo nosiť? S kým žiť? Čo jesť? Kde sa liečiť? Ako môžem súhlasiť s tým, aby môj syn chodil s takým účesom? Vychádzajú z týchto kritérií, teraz pôjdem a začnem všetkých poučovať, ako majú žiť. A čo sme dokázali vo svojom živote? Viete, kto ste? No ako, čo som dokázal? No pozrite. Pozrite sa na moju prácu. Pozrite sa, na čom jazdím. To je ľudský život? Toto je zmyslom ľudského života? Z nejakého dôvodu nám Pán daroval toto právo voľby a nezasahuje doň. Voľba medzi životom a smrťou, priatelia, o čom to tu hovoríte? Ako je možné? No samozrejme, že si vyberám život. No keď chápeš, v čom spočíva hlavná voľba človeka, akú slobodu a akú voľbu dal Boh človeku, všetko sa od základu mení. Dobrý deň, drahí priatelia. Vítaj, Diana. Dobrý deň, priatelia. Ako vždy, veľká vďaka za vašu aktivitu v komentároch a v e-mailoch, ktoré posielate na e-mail projektu. Dnešné vydanie zasvetíme jednej z otázok, ktorú zadal jeden z našich divákov. Táto otázka sa týka práva voľby človeka. Znie takto. Ako prijať právo voľby druhého človeka, najmä ak ide o príbuzného? Aká dobrá otázka. Zdalo by sa, v čom je háčik? No, ako prijať? Proste prijať. Veď úplne každý dospelý, normálny človek chápe, že druhý človek má právo na svoj názor, na svoj postoj k niečomu, na svoje pochopenie toho, čo je pre neho najlepšie a čo potrebuje. Je to pravda? Čo však bráni prijať s rešpektom voľbu druhého človeka? Často na konzultáciách počúvam taký komentár, keď ľudia hovoria, viete, rozumom všetko chápem. Chápem, že je dôležité rešpektovať názor druhého človeka. Chápem, že netreba tlačiť, naliehať, požadovať, kontrolovať, ale prichádza ďalšia situácia a neviem si poradiť sám so sebou. So sebou? Kto je ten ja, s ktorým si neviem poradiť? Kto je ten ja, ktorý nám nedovolí zaujať pokojný postoj k inému názoru, k inému postoju, k voľbe, odlišnej od tej, ktorú sme spravili my? Počuj, no, dobrá otázka. Kto je to? Kto nám to nedovolí? A kto je proti tejto slobode? Slobode voľby. Chápeš? V podstate je všetko zamerané. Vidíš, otázka, ako je formulovaná. Ako prijať voľbu, však? A poďme sa zamysliť, čo nám bráni. Znovu sa vraciame. Všetci veľmi dobre chápeme, že každý človek má právo zvoliť si sám, čo bude jesť, ako sa bude obliekať, akú profesiu si zvolí však, s kým sa bude priateliť, koho bude ľúbiť, s kým bude žiť a tak ďalej. No. Ako môžem súhlasiť, aby môj syn chodil s takým účesom? Ako môžem dopustiť, aby sa ťahal s týmito flákačmi? Ako sa môžem pokojne prizerať, keď môj syn ide na túto vysokú školu? Moja dcéra sa vydáva za tohto muža. To si teda našla muža. Ako sa môžem pokojne prizerať, keď moje deti opakujú tie isté chyby ako ja? To je to no. To je to no, ktoré znie kde, ktoré znie v našej hlave. Predsa sa nemôžem pokojne prizerať, čo si vyberá moja 5-ročná dcéra.
Ako má mama potom fungovať s touto voľbou dievčatka? Čo si ľudia pomyslia? Kam sa pozerala? Mama je taká ohladená, elegantná. A dieťa, čo si to na seba oblieklo? A je úplne jedno, že toto dieťa skáče od radosti v tomto. Možno podľa názoru vedomia matky v zvláštnom oblečení. Toto je miesto, kde sa skrýva prekážka. A teraz si nerobím srandu. Moja dcera mala tiež 5 rokov. A aj môj syn mal 5 rokov. Pravda, so synom bolo všetko jednoduchšie. On vošiel do obchodu a nahlas povedal, vyskúšam si jedny nohavice a jedno tričko. A to je všetko. A zastavoval toto dlhé mamine skúšanie, marketingové stratégie predajcov a rýchlo sme vychádzali z obchodu. Prvá vec, ktorú sme obliekli, super, a šli sme. Keď bol starší, hovoril, mami, kúpme hneď ten sveter, ktorý si vybrala. Aj tak ho kúpime. Len bude musieť počúvať, ako ma budeš dlho presviečať, prečo je lepší ako ten, ktorý sa zapáčil mne. S čím sa musíme vysporiadať? S druhým človekom? S jeho názorom, ktorý sa nezhoduje s našim? Alebo s diktátorom v našej hlave, ktorý najlepšie vie, čo všetci potrebujú? Naše dieťa, náš manžel či manželka, rodičia, priateľka, náhodný, neviem, náhodný človek, ktorého sme videli v rade, v lekári alebo v obchode. To je to, s čím sa musíme vysporiadať. Vieš, čo ma ešte zaujíma v tomto bode? Kde vlastne? Kde sa dnes obecne môžeme stretnúť, zoznámiť sa a pochopiť tento fenomén právo voľby? Teda v prvom rade, keď sa nad tým zamýšľaš, práva a slobody. Práva a slobody sú napísané v našej ústave. Máme určité nariadenie o tom, čo sme my občania povinni robiť, aké máme rôzne sociálne povinnosti. Ale opäť, buďme úprimní. Formát, v ktorom dnes žijeme, nezabezpečuje tieto práva a negarantuje tieto slobody. Nie, proste na nich zabudol. Položil ich, vieš, ako v knižnici, na nejakú vzdialenú poličku, tam na nich sa dá práh. No a je pochopiteľné, že dnes málo kto verí, že má na čokoľvek právo. Ale potom je tu právo voľby, že? Ešte aj sloboda voľby. A nejde len o tieto banálne veci, čo si obliecť, s kým žiť, čo jesť, kde sa liečiť, kde odpočívať, čo čítať, čo pozerať. Ide o niečo viac. Ide o hlbšie veci. Však? A vtedy sa ľudia pýtajú, ako prijať právo voľby druhého človeka. Teda chápem, že naozaj niečo viac menej podobné možno nájsť len v náboženstvách, kde sa hovorí, že priatelia, Pán dal človeku právo voľby. Toto je právo voľby každého od narodenia. Tak prečo to vlastne porušujeme? Prečo si dovolíme takto sa správať? Zrejme sa potrebujeme rozobrať v tom, kto nám našepkáva túto voľbu. Tú voľbu, o ktorej sme práve hovorili však. Voľbu oblečenia, voľbu jedla, voľbu povolania, voľbu na čo myslieť, kam ísť a podobne. Veď všetko, o čom sme hovorili, kde to počujeme? Kde počujeme tieto nápovedy? Vo svojej hlave však. Kto nám našepkáva takú voľbu? Naša myseľ, náš rozum. Čo je však zaujímavé, každému človeku jeho vlastná skúsenosť jasne hovorí o tom, že myseľ nám nie je pomocníkom pri nadväzovaní proste takých úprimných, dôverčivých, otvorených vzájomných vzťahov. Nepomáha nám s rešpektom prijať voľbu druhého človeka. Je to pravda? S týmto sme začali, keď ľudia hovoria, áno, rozumom všetko chápem. Ale nefunguje to, pretože je to práve tá myseľ, ten intelekt, na ktorý sa spoliehame. Z nápoved ktorého vychádzame pri svojich rozhodnutiach, on nám predsa našepkáva, nie, nie, nie. No porozprávaj sa s ním, musí to pochopiť, no nemôže tak robiť. Musí pochopiť, že jeho názor je nesprávny, že túto situáciu nemôžeme vyriešiť týmto spôsobom a tak ďalej. Veď práve on nám toto našepkáva. To napríklad, odkiaľ vieme, že to, čo my
ako vidíme nejakú situáciu, ako chápame nejakú situáciu, je naozaj to najlepšie, napríklad pre naše dieťa. Odkiaľ? Vieš, aká je najštandardnejšia odpoveď? Skúsenosť. Životná skúsenosť, samozrejme. No vychádzam zo svojich skúseností, z toho, ako ma ľudia vnímajú, ako sa ku mne správajú, čo som v živote dosiahol. A čo si v živote dosiahol? Viete, kto ste? Viete, čo je to ľudský život? Prečo je daný človeku? Veď chápeš, pre väčšinu ľudí je dnes ľudský život, vieš, ako nejaká naprogramovaná existencia. Už sme o tom spolu hovorili. Narodenie, škôlka, škola, vysoká škola, práca alebo práca hneď po škole, manželstvo, deti, vnúčata, ak ste mali šťastie a dočkali ste sa, chorobá, smrť. A to je všetko. A to všetko sprevádzané problémami, utrpením, nedorozumeniami a nekonečnými otázkami v hlave, na čo mi to všetko je. Toto je ľudský život? Toto je zmysel ľudského života? Kto nás naprogramoval na takúto existenciu? Toto potrebujeme pochopiť. Kto? Intelekt. Myseľ. A intelekt a myseľ, na ktoré sme také hrdí, to je vedomie. Málo kto však vie, že vedomie, to je zviera vo vnútri každého človeka. Práve tento zver nás tlačí k dominancii, k nadradenosti, k takej vševedúcnosti. Ja viem lepšie, čo každý potrebuje. Áno. A práve on nás tlačí k smrti. A potom, čo dosiahol človek, ktorý prežil celý svoj život bez toho, aby vôbec pochopil, kto je, ktorý prežil celý svoj život pod diktátom takéhoto zvera, vedomia, ktorý mu krútil film v hlave, na koho príkaz existoval, pričom si ani neuvedomoval, prečo to robí, za kým cieľom a k čomu dôjde. Tak čo dosiahol taký človek? Táto otázka na ňo, no dá sa na ňu odpovedať. No, ako keby bola obyčajná. No, ako, čo som dosiahal? No, pozrite. Pozrite sa na moju prácu. Pozrite, na čom jazdím, kde žijem, kde študujú moje deti. Veď toto budú primárne kritériá, vieš, hodnotenia. Ale aby sme na túto otázku odpovedali pravdivo, aby sme na túto otázku odpovedali naozaj pravdivo a úprimne, musíme sa na to pozrieť z úplne iného uhla. Tieto vonkajšie kritéria tu nebudú pomocníkmi. Veď ja jednoducho chápam, o čom hovoríš, že v podstate celý náš život, dokonca úsilie človeka pochopiť pravdu, pochopiť jednoduché elementárne veci, kto je, a prečo prišiel na tento svet? Všetko to začína z vonkajšieho hľadania, odseknutím všetkého nadbytočného, striedenia, preosievania. A tak, no niekomu sa to podarí ísť ďalej, ísť hlbšie. A niekto zostáva, vieš, vo chvíli tohto výberu a začína chápať. Tak, aha, dosiahol som tu niečo? Dokázal som niečo? Možno toto je moje poslanie. Neviem, byť dobrým vedúcim. Alebo byť skvelým priateľom. A to je všetko? Znamená to, že môj život sa podaril? To znamená, že na základe týchto kritérií teraz pôjdem a začnem všetkých poučovať, ako majú žiť a čo majú robiť. Vieš, Saša, nenáhodou som položila túto otázku. V minulosti sa mi často objavovala v hlave. Počula som ju od mnohých iných ľudí. No už niečo ste dokázali. Stali ste sa slávnym architektom, stali ste sa úspešným podnikateľom, politikom, neviem, najznámejším kuchárom. Aký je v tom rozdiel? Ak je koniec len jeden, smrť. Veď človek, ktorý žije pod diktatúrou svojho vedomia, považujúc myšlienky, ktoré mu zniejú v hlave, za seba, vždy prichádza do rovnakého finále, k smrti. A aký je rozdiel v tom, čím sa zaoberal v tomto živote? Ako vysokú školu vyštudoval, s kým žil, s kým sa hádal, aký bol jeho názor na nejakú vec? Veď ani nie je jeho. Dokonca si neuvedomoval, že to nie je jeho názor. Tento názor mu vkladal do hlavy mŕtvy program, nutil ho hádať sa s druhým človekom, považujúc názor druhého mŕtvého programu za nesprávny.
Aký je v tom rozdiel? O tom to hovorím. Chápeš, keď si dovolíme znehodnocovať skúsenosť druhého človeka, potom o mne vzniká otázka. Z výšky akej vlastnej skúsenosti si to dovolíme? Čo o sebe vieme? Čo vieme o našich možnostiach? Prepáčte, ale Boh každému z nás dal biologický stroj, ktorý dokáže perfektne fungovať 1500 rokov. A my ho privedieme do stavu ruiny za 70 až 80 rokov a sme na to hrdí. No ten človek sa dožil slušného veku 80 rokov. Rozumieš? Ako z pozície, vieš, akej skúsenosti si môžeme dovoliť niečo posudzovať, ak sme nenašli odpoveď na najdôležitejšiu otázku. Kto som? A v čom spočíva zmysel môjho života, ľudského života? Čo mám pochopiť? A preto, áno, všetko, čo si povedal, kde hľadať pravdivú odpoveď? Samozrejme, preto, aby sme ju našli, sa musíme obrátiť k Bohu. Pretože hlavným a jediným zmyslom ľudskej existencie a pochopenia, akú hlavnú voľbu má každý človek, je to voľba, ktorú dal človeku Boh. Poprvé, právo voľby, kým byť a ako žiť, čo si každý človek určuje sám. A najdôležitejšia voľba, ktorú človek má, to je voľba medzi životom a smrťou. Toto je hlavná voľba, na ktorú by mal človek vždy pamätať. Žiaľ, veľmi veľa ľudí, povedal by som, že prakticky všetci, až na ojedinelé výnimky, prežívajú život bez toho, aby sa stretli s Božou láskou. V rozprávkach, predstavách, vo všemožných ilúziách v hlave, v nádeji, na prázdne, no, bez toho, že by to zažili. Ak človek, čo len raz prežil, hoci len okamih blízkosti s duchovným svetom, to je neopísateľné a nezabudnutelné. A nie je možné sa toho vzdať. Chápeš? O tom to je. No a vyber si, hovoria, no ako je možné vybrať si? Veď nie je možné vybrať medzi, áno, medzi podstatou a v skutočnosti ničím. Viete, no ja by som povedal takto. Predstavte si, priatelia moji, že ste na rozpálenej púšti. Idete už 3 dní, nie je vody ani ničoho. A pred vami je voľba. Vedro s chladnou čistou vodou a prázdne vedro bez dna. Čo si vyberiete? No povedia, hlúpa otázka však. A toto je presne taká istá hlúpa otázka, čo si človek vyberie. Život v duchovnom svete? Alebo naveky živoriť ako subosobnosť? Však, tak čo si teda vyberie? No samozrejme, že život. Ale na to, aby si človek vybral, potrebuje skúsenosť, chápeš? A tu je nutné vynakladať úsilie, treba slúžiť. Človek to musí chcieť, veď má slobodu voľby. Veď každý človek cíti, že Boh je a chápe to. Dokonca aj ateisti, ktorí tvrdia, kdeže Boh neexistuje, dokážte to, to v ňom hovoria besi, dokážte mi to. Egoizmus, vieš, prvého typu. Mimochodom ľudia, veď my už sme hovorili a mnohí to vedia tí, ktorí poznajú Alatra, že sú celkovo 4 typy ľudí. Chápete, niekomu sa ľahko darí, niekomu sa ťažko darí práve tento duchovný kontakt. Ale ako človek, čo len raz zažil, už to pre ňoho nie je otázkou voľby. Ale vedomie pracuje. Dokonca aj keď sa ľudia skutočne stretnú s duchovnou láskou, povedzme, inak sa to nedá nazvať, s prejavmi z duchovného sveta, tak to je. Tento kontakt, tento pocit, vtedy sa často vedomie začne vzpierať. Teda diabol sa tak nazlostí na toho človeka, že ho odlákava, dusí, rozpráva mu, to je ilúzia, to si si sám sugeroval. Vieš, nuž človek skutočne, hovorili sme spolu o tom v predošlých reláciách, aj placebo, aj nocebo, vedomie je schopné vymyslieť čokoľvek, vybudiť chemické reakcie. Človek môže na fyzickej úrovni niečo pocítiť. Na fyzickej áno, to súhlasím, priatelia moji. No keď ty cítiš ako osobnosť nielen slobodu, slobodu od vedomia, slobodu od tela, slobodu od tohto vopred mŕtvého, iluzórneho sveta. A keď cítiš skutočnú lásku Božiu, tak pomieliť si ju a nanútiť ju je nemožné. Satan nie je schopný dať niečo také človeku. Toto je schopný dať iba Boh. Toto je, vieš, odpoveď
Áno, toto je odpoveď na túto otázku a pochopenie toho, že si smrteľný. Veď ti to dáva príležitosť posunúť sa o kúsok ďalej. Pochopiť, že svet nie je len uspokojenie potrieb nášho tela. Svet je oveľa krajší. A vieš, prichádzajúc k tomuto momentu, právo voľby, ktoré je človeku dané Bohom, a najdôležitejšie pochopenie toho, čo je hlavnou voľbou v živote každého človeka. Veď my sa od toho jednoducho odvraciame a zabúdame na to. Z nejakého dôvodu nám Pán dal toto právo voľby a nezasahuje do toho. A on nám umožňuje byť architektom, aj obchodníkom, a ja neviem, dobrým priateľom, aj zlým priateľom. Umožňuje nám budovať vzťahy, ničiť vzťahy. Dovoluje nám, neviem, ničiť si život, meniť sa na absolútne nemorálne stvorenie bez chrbtovej kosti. A zároveň nám dovoluje milovať ho. A opláca nám to vzájomnosťou. A rovnako nám umožňuje byť dobrými, byť súcitnými, dovoluje nám byť ľudskými a nezasahuje do našich životov. A my sa naopak oceňujeme. Vieš, vyvyšujeme sa. Veľmi sa mi páčilo, ako si povedala, táto skúsenosť materiálna, získaná vďaka prežitým rokom, vďaka tomu praktickému či teoretickému materiálu ti umožňuje povýšiť sa na druhého človeka. A na druhú stranu sa nepozeráme. A neberieme si príklad z toho jedného slobodného rodiča a stvoriteľa, ktorý nám skutočne daroval túto slobodu a ktorý nám dal naozaj to najdôležitejšie právo voľby žiť alebo zomrieť. Veď to je natoľko neoceniteľné a ohromné. Vieš, Saš, veľmi dobre chápem, prečo u ľudí vzniká táto otázka. Počkajte, priatelia, ako mi to, že viem o tejto najdôležitejšej voľbe, ktorú ste práve ozvučili, pomôže vážiť si názor druhého človeka? Veľmi jednoducho. Veľmi jednoducho. Je preto potrebné rozobrať sa v tom, čo je pre človeka život a čo je pre človeka smrť. Ľudia sú totiž zvyknutí veriť, že smrť pre človeka je smrť jeho tela. A to je všetko. Ale potom, priatelia, naša existencia naozaj nemá zmysel. Aký je rozdiel v tom, čím si sa tu zaoberal? Aký je len jedno finále? Ale keď chápeš, v čom spočíva hlavná voľba človeka, akú slobodu a akú voľbu dal Boh človeku, všetko sa úplne mení. Veď hovoríme o skutočnom živote, o tom živote, ktorý nikdy nekončí. A toto je skutočný život. No v podstate, vieš, dokonca by som povedala, že voľba medzi životom a smrťou je voľbou medzi dvoma stavmi. Medzi stavom lásky a stavom strachu. Veď je treba pochopiť, čo to znamená žiť. Veď mnohí hovoria, no ako, žijem, ale ako? Nie, nie. Žiť. Život je láska. Preto žiť znamená byť v stave lásky. Ako dlho sa nachádzame v stave lásky, skutočnej lásky, tak dlho žijeme. A po celý čas, kedy sa nenachádzame v stave lásky, nežijeme, existujeme. Dokonca nielen jednoducho existujeme, ale sami seba oberáme o život. Pod diktatúrou vedomia, pod diktatúrou myšlienok v našich hlavách, v tom je obrovský rozdiel. Hovorím teraz o skutočnej láske, o tej láske, ktorá prechádza cez dušu človeka k osobnosti človeka z duchovného sveta, zo sveta Boha. Nedávno by som povedala, že je to energia lásky, najčistejšia energia, ktorá prúdi, ktorá dáva život. No doslova pred dvoma dňami vyšla nová, skvelá, zaujímavá, ako vždy, poučná relácia s Igorom Michalovičom Danilovom, kde vysvetľuje rozdiel medzi silou a energiou. A tak chápem, že teraz by bolo správnejšie povedať sila lásky, pretože toto je tvorivá sila, ktorá v obrovskom prúde prichádza od Boha k osobnosti človeka. To je aká láska. Ak sa vrátime k stavom, že človek, to je voľba medzi stavmi. Voľba medzi životom a smrťou. To je voľba medzi dvoma stavmi. Láskou a strachom. Čo je to stav strachu, hnevu, smútku, alebo dokonca len eufórie? Tento stav pozná každý človek a preto sa mu nebudem venovať. Nekaždý však chápe, že jediným dôvodom takéhoto stavu
sú myšlienky v jeho hlave. Sú to práve myšlienky, ktoré vyvolávajú emócie strachu, hnevu a smútku. Sú to emócie, ktoré človeku berú život, pretože to sú emócie, ktorými sa živí vedomie, mŕtvý program. A človek, ktorý ani nechápe, že on nie je týmito myšlienkami, tak to márni svoj život. Tratí ho na prázdno, žijúc pod diktatúrou zvera, ktorý mu berie život, ženúc sa za výraznými emóciami, ako za jasom života. A tak, kráčajúc po tejto ceste, vyberajúci byť v takých stavoch, stavoch týchto emócií, človek prichádza k smrti. No láska, môžeme povedať, že je to aj pocit. Môžeme ju nazvať pocitom. A tento stav je úplne iný ako ten, ktorý je taký známy väčšine ľudí. Pocit lásky. To je pocit veľmi hlbokého pokoja, dôvery, radosti. Stačí jediný okamih kontaktu s týmto pocitom a všetko okamžite zmizne. Akákoľvek nespokojnosť, akýkoľvek nárok, urážka, nesúhlas, všetko. Je to naozaj sila, ktorá ťa zrazu naplňa. Tento stav by sa dal opísať, celý svet by objal. Nie je možné sa na nikoho hnevať, nie je možné byť niečím nespokojný. Áno, zároveň chápem, že sa človek môže niečo mýliť, urobiť chybu. Ale verte mi, že najväčšou chybou, ktorú robí každý z nás, je, keď sa nenachádzame v stave lásky. Všetko. Keď sa nachádzame v moci tohto zvera. A to sa stáva pochopiteľným. A preto nie je možné sa na človeka hnevať. Nechce sa ho postaviť na jeho miesto, ani mu niečo dokazovať, ani ho niečom presviečať. Nie. Chce sa mu zaželať len jedno. Osloboď sa. Vidí spod nadlády tohto zvera a spoznaj niečo iné. Spoznaj viac. Spoznaj, čo je to život. Preto si človek, ktorý si vyberá život, vyberá si lásku, snaží sa odísť od akéhokoľvek prejavu moci, nejakej dominancie, od akéhokoľvek prejavu diktatúry, vnucovania niečoho. Pretože akákoľvek, viete, taká nespokojnosť, akékoľvek želanie ovplyvniť človeka, to všetko je strach. To všetko je strach a hnev. Je to želanie byť významný, ukázať svoju moc. A láska, to je sloboda od týchto stavov. Nič z tohto láske nie je. Veď duchovný svet, svet lásky, je svetom seberovných. Nemôže existovať žiadna nadradenosť. A človek v stave lásky nebude nad nikým dominovať, nebude nikomu nič diktovať. To je to, o čom si hovoril Saša. Boh sleduje, čo všetci robíme. Dovoluje nám to. Prosím, chcete si vyberať trpieť, byť v strachu, hnevať sa jedne na druhého, mrhať svoj život nevedno na čo? Dá vám túto možnosť. Ale som tu. Som blízko. A som tak jemne na blízku. So skutočnosťou, že nám neustále dáva takú oporu a lásku. A my túto obrovskú silu, mnohí ľudia si to ani nevšimnú, nechápu, ako sa v nás prejavuje. Natoľko je jemná. Čo nám dáva pochopenie hlavnej voľby človeka? Otvára úplne inú perspektívu. Perspektívu života. A preto, ak vám táto otázka stále znie v hlave, no napokon, ako mi táto hlavná voľba pomôže vyrovnať sa s tým, že môj syn ma nepočúva, nepočúva nás. Odišiel z vysokej školy, odišiel do armády, alebo sa náhle rozhodol oženiť. Vo všeobecnosti si teraz ničí život. Nie. Váš syn len ide získať vlastnú skúsenosť. To je všetko. Ale vy práve teraz ničíte život v sebe a aj svojmu synovi, keď ňom vyvolávate emócie, v ktorých sa sami nachádzate. Veď otázka, ktorú si položil, to je nespokojnosť. Veď za touto otázkou je, no ako môže? Ako so mnou môže nesúhlasiť? S istotou viem, že je to lepšie. Veď za touto otázkou stojí strach vedomia stratiť moc nad druhým človekom. Ako on sám vie, čo má robiť bez mňa? Znamená to, že ma nepotrebuje? Znamená to, že sa na mňa zabudne a viac nebudem dostávať pozornosť? To je to, čo sa skrýva za touto otázkou. Preto, ak si prajeme šťastie pre seba, ak naozaj prajeme šťastie svojim deťom,
tak pochopenie hlavnej voľby je to najviac, čo s nimi môžeme skutočne zdieľať. Zdieľať, no nezabúdať, že to môžu, ale nemusia prijať. Môžu sa rozhodnúť inak. Je to ich právo. Áno, majú plné právo. A vieš, veď naozaj je, od koho sa učiť. Pán, on je vždy s nami. A stačí si nájsť trochu času a pozrieť sa na to, ako si buduješ svoj vzťah s Bohom. A všetko bude také zrejmé, také jasné, že otázka, ako prijať právo voľby druhého človeka, zmizne sama od seba, pretože uvidíš tú veľkodušnosť a tú skutočne bezhraničnú lásku, s ktorou Pán prijíma voľbu každého z nás. Ak sa len úprimne pozrieme na to, ako žijeme od detstva až po dnešný deň, vieš, trochu viac by som rozšíril ten moment, že ide o prejav moci, pretože sa to netýka len našich príbuzných. Veď naše vedomie sa vo svojej snahe dominovať snaží ísť ďalej za hranice rodiny, ďalej za hranice nejakého priateľského kolektívu a podobne. Myslím si, že veľa ľudí má túto skúsenosť v živote, keď v práci ako zamestnanec alebo vedúci oddelenia, vedúci podniky, jednoducho nedovolíme ľuďom dokončiť zadanú úlohu tak, ako chcú. Tento, neviem, nakoľko správny je tento výraz, táto prehnaná kontrola, prehnaná starostlivosť, či už ide o dieťa, zamestnanca alebo kolegu, veď to skutočne prináša stres a strach do tvojho života. Páčilo sa mi, ako si povedala, že je to strach zo straty moci. No my jednoducho nedovolujeme ľuďom, aby dokonca, vieš, v takýchto jednoduchých chvíľach, tu je zadaná úloha, áno, vyrieš sám. No nezáleží na tom, ako tvoj príbuzný ošúpe zemiaky a pripraví polievku. No to znamená, podľa rovnakých receptov, ako to robíš ty, alebo ako to robila tvoja mama. No aký je v tom rozdiel, ako váš zamestnanec dokončí úlohu? Že ako prvé kontaktuje oddelenie logistiky, alebo začne komunikovať najprv so skladom, prípadne riešiť nejaké finančné záležitosti so zákazníkom. Aký je v tom rozdiel? Úloha je splnená. To je všetko. To znamená, že skutočne, kým nepochopíš, kto v tebe je schopný ľúbiť a kto v tebe je schopný sa iba usilovať, dominovať a vládnuť, táto otázka bude veľmi vážna. Vieš, bude ťa to zastavovať z pohľadu nájdenia nejakého vzájomného porozumenia s inými ľuďmi. A vždy budeš v pozícii vyššie. Ja som to predsa pochopil, ja to viem lepšie. A presne tak, nechoďme ďaleko. Budovanie tvorivej spoločnosti. Takže, hotovo. Rozhodol som sa, že potrebujeme tvorivú spoločnosť. Výborne, výborne, priateľ môj. No to je super. Teraz to znamená, že všetci moji príbuzní a priatelia sú tiež povinní budovať tvorivú spoločnosť. Veď majú právo ju nebudovať. Majú právo o nej neinformovať. Len preto, že si sa tak rozhodol ty. Iná vec je, vynalož čas, porozprávaj sa s nimi, vysvetli, povedz im, prečo ty buduješ tvorivú spoločnosť. Prečo si ty pochopil dôležitosť tohto projektu. Prečo si pochopil, prečo ti bude dobre v tejto spoločnosti a v tomto formáte. A nielen tebe, ale aj tvojim príbuznému, ktorý ju dnes budovať nechce, ale neporušuj jeho právo voľby. Saš, vieš, človek, ktorý hovorí, že ja som si zvolil, a pokračuje v naliehaní, to pravdepodobne niecelkom pochopil. Veď pozri, vybudovanie tvorovej spoločnosti je veľmi odlišné od formátu, v ktorom žijeme. Od tohto zvieracieho spotrebiteľského formátu, v ktorom sa absolútne neberie do úvahy nielen názor druhého človeka, ale akéhokoľvek človeka, každého človeka. Život človeka je úplne znehodnotený.
No aké úcte k právu voľby, to možno hovoriť. Jednoducho sme skutočne zabudli na to, čo znamená rešpektovať. Žijeme v takom formáte, ale tvorivá spoločnosť a jej budovanie, dokonca aj spôsob, akým je organizovaná, samotný prechod k nej, je radikálne odlišný. Veď na to, aby bola tvorivá spoločnosť, poprvé môže existovať len na celom svete, nemôže existovať ani v samostatnej krajine. Berie do úvahy názor každého človeka a nás už je okolo 8 miliárd. Takže každý človek musí spraviť túto voľbu. Až potom bude existovať tento nový formát. To znamená, že chápeš, už v samotnom základe budovania tvorivej spoločnosti je založený rešpekt k voľbe druhého človeka. Tvorivá spoločnosť nemôže vzniknúť, ak ju chce len časť ľudí, a druhá nie. Nie, nemôže. A opäť, po celý čas hovoríme, že skutočná úcta, skutočné prijatie, pochopenie je vždy od Boha. Čo je to tvorivá spoločnosť? Veď to je sen prorokov. Je to to, čo nám odkázali proroci. A kto sú to proroci? Sú to poslovia Boží. Veď ododávna ľuďom hovorili, ako žiť ako človek. Ako vyzerá spoločnosť, ktorej sú všetci ľudia šťastní, ktorej si ľudia vážia jeden druhého. A tu je tento zásadný moment. Vidíš, ako sa odlišuje. Ale tiež rozumiem, prečo vznikajú takéto otázky, vieš? Hovoríme tu, no na to, aby človek pochopil, o akej voľbe hovoríme, sa musí u človeka objaviť skúsenosť. Povedala som, že nebudem opisovať, čo to znamená byť v emócii, strachu, hnevu, smútku. Každý človek má túto skúsenosť každý deň, neustále. Väčšinu času ľudia prežívajú v emócii, strachu. A koľko žijú stav lásky? Poznajú tento stav? Chápeš, keď poznáš tento stav, chápeš, že čokoľvek môže chýbať v tvojom živote. Ale láska nemôže chýbať, pretože inak nežijem. Znamená to to isté, ako keď mi vezmu život. A keď sa človek, čo je len na okamih, dostáva do kontaktu s týmto stavom, chápe, že toto je to najcennejšie, toto je to najpotrebnejšie, toto je niečo, bez čoho už viac nemôže, jednoducho nemôže. Bez všetkého sa zaobídeš, ale bez tohto nechápeš? A keď už má skúsenosť týchto rôznych stavov, potom sa u človeka objavuje voľba. Nakoniec, v akom stave chcem byť? O čo sa chcem usilovať? Pretože keď som prvýkrát počula voľba medzi životom a smrťou, priatelia, o čom vôbec hovoríte, ako je to možné? No samozrejme si vyberám život. No áno, kto nechce žiť? No všetci chceme žiť. Ale nechápeme, čo to znamená žiť. A čo je najdôležitejšie, nechápeme, nemajúc túto skúsenosť, že to je skutočne to, čo otvára cestu do večnosti. Takže keď počúvam, ako sa ľudia trápia, ach, syn môj, moja dcéra, dostali nesprávne vzdelanie. Aký je však rozdiel v tom, aké vzdelanie to dostanú? Vo všeobecnosti je téma vzdelávania samostatná téma, o ktorej chcem skutočne pohovoriť samostatne. Čo dáva dnešné vzdelávanie ľuďom? Ale ak sa človek naučí milovať, to je to najvyššie vzdelanie. Otvára sa pred ním cesta k múdrosti. Láska otvára cestu k múdrosti. Získava šancu učiť sa večne a učiť sa od toho najmudrejšieho. Veď to sú neporovnateľné veci. Preto to myslím, priatelia, teraz znalosti o tom, čo je to skutočná láska, ako k nej prísť, ako v nej zostať, ako získať život, sú otvorené každému človeku. Sú tak otvorené, pravdepodobne ako nikdy predtým. A preto študujte, získavajte túto skúsenosť a pochopíte, o akej voľbe hovoríme. A pochopíte, prečo poznanie a pochopenie tejto hlavnej voľby skutočne pomáha odpovedať na akúkoľvek otázku. To jediné pomáha s úctou prijať voľbu druhého človeka, pretože dáva túto radosť zo slobody, skutočnej vnútornej slobody. Láska, to je sloboda od akejkoľvek diktatúry, od akéhokoľvek despotizmu, pretože je slobodou od diktatúry vedomia, od diktatúry zvera. Tam leží skutočná sloboda. A keď ju človek spoznal tento kajf, čo to znamená, že ja si vyberám, čo to znamená, že ja robím rozhodnutia, skutočne tie rozhodnutia, ktoré potrebujem, je pre neho veľmi ľahké chápať, prijať voľbu akéhokoľvek človeka. A tak viete, chcela by som vám položiť takú otázku. Porozprávajte, prosím, podelte sa. Darí sa vám prijímať voľbu druhého človeka?
A ako to prebieha? Dian, ďakujem ti veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne za otázku. Otázka je veľmi zaujímavá. Priatelia, budeme sa tešiť na odpovede. Pretože, ako vidíte, vo vašich komentároch, vo vašich odpovediach, rovnako ako vo vašich otázkach, je veľa, veľmi veľa zaujímavého, čo pomáha nám všetkým spoločne pochopiť jednoduché a niekedy nie veľmi jednoduché momenty, ktoré vznikajú v našom živote. Ale v tom je to čaro, keď sa pravda spoznáva spoločne. Ďakujem, Dian, veľmi pekne. Priatelia, ďakujeme veľmi pekne a do skorého videnia. Pamätajte a odovzdajte to ostatným, že každý z nás má slobodu voľby. My si volíme žiť či umrieť. A od každého z nás závisí, čo si zvolíme. Od každého. Ak spravíme správnu voľbu, ak v tomto svete budú prevládať anjeli svetla a nie otroci šajtana, svet bude večný. Takže priatelia, poďme jednoducho ľúbiť jeden druhého. Ďakujem. Veľká vďaka, Igor Michajlovič. Vám ďakujeme, priatelia. Ďakujem, že ste.